sa opýtať pána doktora Kolkova. Že 3000 ľudí podpísalo deklaráciu, že je ochotný dať výpoveď. 2400 nás potom dostalo postupne. Tam boli obrovské tlaky, to sa nechcem na verejnosť, tam ľudia ponúkali 3000 eur plat, keď stiahnu výpoveď. Dobre, tak povedzme 2500. Nás zostalo naozaj v tých výpovediach dokonca, že sme dostali zamestnanie okolo 1800. Dobre, tak povedzme 2000, aby sme vedeli, že na čom, z čoho vychádzame. 2000 doktorov zastavilo chod štátu. Sú v inom postavení jednoznačne. Není sú v inom postavení. Čím sú v inom postavení? Ale veď ľudia nemusia chodiť doktorovi, ale deti chodia každý deň do školy. Keď zavrieme na 2 týždne školy, čo bude na Slovensku, ktorá fabrika bude robiť? Stredných škôl, tak sa nič nestane. Ale základných určite. Základných možno na 50%, gymnázia sa dneska zavreli, na 2 týždne, tak sa absolútne nič nestane. Absolútne nič. Vrajím, akože títo slovenskí politici, oni bolo jedno, čo im to umre. Ja som sedel u premiérky, keď sme sa bavili o... To bude aj zajtra to isté. Tí politici sa nezmenia. Aby ste tomu chápali, my sme sedeli do 3 ráno s politikmi, bavili sme sa, pritom som na telefón vypavoval, kde mám poslal ako lekár, aby nezomrel človek. Ako to títo slovenskí politici to si nerobí na test. Tak ja vám to hovorím. Aj podporili vás a hlavne vyzvali vás aj v spolupráci. To znamená, vás vyzývam, aby ste sa stali členmi Slovenskej komory učiteľov, ktorá už funguje od roku 2010. Vy by ste mali riešiť také tie technické veci a odbory by mali riešiť také platové. Viete, čo myslím? Tú akciu by sme bez lekárskej komory, stavovskej organizácie Neurobili. Bolo to aj finančná podpora, my nemáme taký rozpočet určite, tá akcia niečo stála. Bola to aj podpora, aj mediálna, aj morálna. Tá spolupráca s lekárskou komorou bola nevyhnutná. Vy takisto nič dosiahnete bez stavovskej organizácie. Tam musí byť aktívna spolupráca. Školstva veľmi úzko spolupracuje s prezidentkou pani Varancovou. Po 7. júni podpisujeme dohodu o spolupráci. Presne toto, čo povedal Predsedovia základných organizácií sú skutočne takí, že sú zasadení ľudia a proste tí ľudia skutočne oni ani nemali šajnu o tom, že nejaký štrajk ide. Čo pán Lužák dával papiere na podpis, my sme museli chodiť, takže skutočne tam sú takí ľudia, ktorí sa nevymenili, sú tam ďalej a sú tam vlastne pro forma. Preto možno vznikli nové školské odbory, pretože asi tu budú akčnejšie. Potom od roku 2000 do roku 2009 bolo v rámci racionalizácie vlastne spustilo školy 14 000 pedagógov. 500 eur, mesačne 7 miliónov eur. Takže ja sa chcem takto opýtať, že keď tí učiteľia odišli z toho školstva, ušetrili sa peniaze, že? Tak potom predsedovia základných organizácií žiaľ sú aj také, ako ste pomenovali. S vami súhlasím. My teraz chceme urobiť, nie že osvetu, ale školenie týchto predsedov. A k tomu, čo hovoríte, pre mňa je to tiež záleží. Ja vám poviem prečo. Hovorím vám, keď ste tu ekonomky, asi nie ste, EduSber vám niečo hovorí, že? To je stav žiakov 15. septembra. A vtedy sa zrátavajú počty v rámci zriaďovateľov, žiakov, ktorí sú na príslušnej škole a v rámci toho zriaďovateľa. A na každého toho žiaka je nejaký normatív. A potom, keď sa to prehodnotí, tak tieto finančné prostriedky sa naspäť presúvajú na ministerstvo školstva. Potom je ďalšie rozdelenie. To kritizujeme už niekoľko rokov, ale predpokladám, že sa to zmení. Pretože tieto finančné prostriedky potom údajne naspäť. Ďalšia vec je dôležitá. Počet pedagogických zamestnancov sa odvíja od počtu žiakov. Vy viete, že na jedného pedagóga je 12,06. No. Ja sa chcem pýtať, robil sa niekedy audit peňazí, ktoré idú do ministerstva školstva? Nezávislý audit. To je mimo mňa, odbory si nemajú čím. Nemáte informácie? Ja nemám informácie, to jednoducho my môžeme poukázať na problém, ktorý je, ale... Školské odbory od začiatku proklamujú spoluprácu, ale naozaj sa často stretávame s tým, že práve predsedovia a spolupráci s riaditeľom v podstate ohrozujú nejakým spôsobom ľudí, ktorí by chceli vstupovať do nových školských odborov, dokonca vyhrážajú sa im, že ich prepustia. Tak naozaj cesta jediná je tá, že sa spojíme, všetci, ktorí sme, budeme ťahať za ten jeden povraz. Či je to profesijná organizácia, alebo sú odborové organizácie, alebo akékoľvek tie sekcie, naozaj musí ten náš štát cítiť, že sme jednotní a že chceme dosiahnuť tie ciele, ktoré v podstate sú v mnohom spoločné, možno niekde trošku sa odlišujú, možno niekde sme trošku náročnejší,
a že to inou cestou to proste nepôjde. No, ja by som len doplnil, skutočne sú tam také